Čokoláda z roku 96? V novej časti unboxingu sme rovno našli produkt, ktorý si ešte veľmi dobre pamätám. Sprchový gel Camille, ktorý sa dal zavesiť na sprchu. Naopak pri tomto medicínskom produkte ma môžete osvietiť, lebo na ňom stojí aj slovo ampulka, ako aj slovo injekcia. Rok 1960. Nostalgická fľaštička Martiny. Vypadá už zašle. Zatiaľ asi najmladší produkt, ktorý opäť metie dizajnom. Karamelový dezert, plný, neotvorený, spotrebujte do roku 2019. Tak toto je sila. Nikdy nepoužitá húbka zo 70. rokov, na ktorej sa už pekne podpísal vek. Špeciálny pohárik na odmeranie a dávkovanie množstva tekutých vitamínov od firmy Sanostol. A na záver 2 cukrárenské produkty, ktoré stále vypadajú lákavo. Čokoládové hoblinky a dekorácia na tortu v tvare kávového zrna. Rok 96. A keďže je už polootvorený, môžeme dokonca nazrieť dovnútra. Uvidíme, aké prekvapko na nás ešte čaká.